Ahojte, tu je váš e-shop Vlny Tinka. Hľadáte niečo mäkké, hebké a úplne jednoduché na tvorenie? Predstavujem vám vašu novinku, priadza Alize Puffy For Love. Táto priadza je výnimočná tým, že na ňu nepotrebujete ani ihlice, ani háčik. Stačia vám len ruky. Vďaka hotovým očkám je ideálna aj pre začiatočníkov. Vlna je kombinácia Alize Puffy a Alize Puffy Fur. Je extrémne jemná, príjemná na dotyk a pripomína kožušinku. Je perfektná na deky, vankúše, hračky alebo zimné doplnky. Vlnka je vyrobená zo 100% mikropolyesteru, takže je veľmi ľahká, hrejivá a dobre drží svoj tvar. Pýtate sa na údržbu? Priadzu môžete prať v práčke na 30 stupňoch. Odporúčame jemný program a voľné sušenie, bez sušičky, aby si zachovala svoju hebkosť. Malý tip od nás. Po osušení deku prečešte detským hrebeňom. Na klasickú deku s rozmerom približne 100x120 cm budete potrebovať 5 až 6 klbiek podľa hustoty pletenia. Na videu je deka pletená krížikovým vzorom, pri ktorom je práve spotreba väčšia. Deka teda pôsobí veľmi plno a hrejivo. Práca s touto priadzou je rýchla, zábavná a výsledok vyzerá naozaj luxusne. Ak chcete tvoriť jednoducho a s krásnym efektom, táto priadza je presne pre vás. Objednajte si ju ešte dnes na našom e-shope a začnite tvoriť bez komplikácií. Tešíme sa na vašu objednávku. Váš e-shop Vlny Tinka.